Striedanie na domácej strane. Číslo 8 pripravený Dalibor Takáč a odchádza s číslom 25 Artur Pik. Sprinterský súboj, v ktorom má návrh domáci hráč a v tomto prípade je to 3-0. No a Dalibor Takáč strávil naozaj veľmi krátky čas na trávniku, okamžite sa zapisuje do streleckej listiny. 71. naskočil do hry,